Ostatných 5 dní je taký prierez toho, čo reálne robím. Okrem toho, že sa venujem stratégiám a konzultáciám ohľadne sociálnych sietí, školím firmy, jednotlivcov, aby ste na sociálnych sieťach uspeli. Tak cez víkend bol večerný online workshop TikTok pre ostýchavých, aby ste sa vedeli naštartovať pri vašej komunikácii na TikToku a nemusíte odísť ani z domu. Nahrávka je k dispozícii ďalších 30 dní, čiže viete si to aj dobrať a máte k tomu aj e-book, kde si to viete doštudovať v jednotlivých krokoch, ako si urobiť stratégiu, plán, ako ho realizovať, aké aplikácie používať a vôbec ako TikTok funguje pre jednotlivcov, pre tvorcov a pre firmy. O deň na to je to onlineová konzultácia, ktorá sa ale prekrýva s offlineovým môjim výkonom, keď idem priamo do prevádzky a robím určité úkony v danej stratégii. To znamená, že nie len, že poviem svoje riešenie, ale prídem ho aj zaimplementovať. O 2 dní je to stretnutie viac než 70 marketérov, veľká prednáška a školenie práve v Žiline na session marketérov. A o 3 dní na to je to oddych v kúpeloch, ale zároveň aj pracovné stretnutie, kde sa môžeme porozprávať o ďalšej možnej spolupráci. Priereze 5 pracovných dní presne ukazuje spôsob, akým pracujem. Je to pestre, milujem svoju prácu a ešte viac milujem vo vašich očiach iskry, kedy poviete, že áno, teraz je to ono, teraz to začalo fungovať. Tá alchymia môže vzniknúť a môže nevzniknúť. A aby sme na to prišli, dajme si 15-minútový call a porozprávame sa o možnostiach spolupráce. Link nájdete nižšie alebo mi napíšete správu. A inak všetky informácie, všetky referencie, cenové ponuky a možnosti spolupráce so mnou, vrátanie i produktov nájdete na mojom oficiálnom webe www.tamaragoncarova.sk. Teším sa na spoluprácu s vami.